Na tom mieste hovorím už prvýkrát. Absolútne, ale tak jednoducho on to vie. Je to majster. Je to... Precízna pilotáž a práca s otáčkami motora. Peter Bešeň. Hello! To používa aj pri bojovom lete ako únikový manéver, respektíve ak je ten super pred vami príliš blízko, vy máte veľkú rýchlosť, aby ste takové neprestranili, tak áno, takýto zúrový Samozrejme to lietadlo, ktoré robí samotný výgrud, je vzadu mal v dohľade stále. Dámy a páni, Baltic Bees! Následník Delfína, ktorý sme mali dnes možnosť vidieť v podaní generála vo službe pána Vaška. L-39 je zaradené ako výcvikové lietadlo v službách ozbrojených síl Slovenskej republiky. Lietadlo momentálne priletelo z Martina na kráľa otočku a myslím, že následne pokračuje ďalej. Uvidíme, pretože takéto detaily nedostávame my.